Ďakujem pekne. Predovšetkým naozaj úprimne ďakujem za priateľské vzťahy, ktoré sa vyvinuli dlhodobo medzi Českou sociálnou demokraciou a Slovenskou sociálnou demokraciou. Chcem zaželať našim priateľom v Českej republike veľa úspechov, pokiaľ ide o komunálne voľby, aj pokiaľ ide o voľby do Senátu. Priznám sa, že je správne, ak sociálna demokracia má veľké ambície. Ambície, ktoré tu boli pomenované, sú určite na mieste. Môžem dodať, že na Slovensku nás tiež čakajú komunálne voľby 27. novembra a slovenský smer, sociálna demokracia má rovnako legitímnu ambíciu tieto voľby suverénnym spôsobom vyhrať. Čo je však podstatné na dnešnom stretnutí, na dnešnej programovej konferencii? Veľmi stručne a veľmi zrozumiteľne. Ukazuje sa naozaj, že spolupráca sociálno-demokratických strán v tomto regióne bude čím ďalej tým dôležitejšia, pretože pravicové vlády v jednej aj v druhej krajine ako keby prebrali rovnaký model. Rovnaký model, ako postupovať v tomto období, ktoré stále ešte nazývame obdobie hospodárskej krízy. Zdá sa, že tak na Slovensku, ako aj v Českej republike, sa pravicové vlády rozhodli pre politiku, ktorá ide proti hospodárskemu rastu, proti rastu zamestnanosti. Je to politika, ktorá je predovšetkým postavená na okliešťovaní sociálnych štandardov a výdavkov štátu do sociálnej oblasti. Veľmi správne to bolo povedané, my nemôžeme len kritizovať, musíme mať aj jasné modely. Ako predseda vlády Slovenskej republiky a celá slovenská vláda ukázala jeden model, ktorý bol funkčný. Model podpory hospodárskeho rastu, model podpory rastu zamestnanosti a investícií do ľudí. Myslím si, že toto je jasná alternatíva, jasný model, ktorý musí sociálna demokracia postaviť všetkým týmto pravicovým experimentom a pokusom. A bude mi vždy cťou a potešením si vymieňať skúsenosti s našimi českými priateľmi, ktorých majú naozaj tiež na rozdávanie, pretože boli niekoľkokrát súčasťou vlády v Českej republike, ale najmä bude vždy pre mňa potešením sa s nimi stretnúť ako s priateľmi a verím, že ešte nie jeden dobrý pohár moravského alebo slovenského vína spolu vypijeme. Ďakujem za pozvanie a bolo mi to naozaj veľmi príjemne. Ďakujem pekne.